obraz ako taký je pekný. Ráno zlatý. Nehodí sa akurát do obývačky, nie do kuchyne. Je to také upokojujúce, také zákutie prírody. Voda potešuje. No a to majestátnosť tej prírody to ukazuje. Marina to vystihol také pekné, že aj veľkosť prírody, aj to ticho tam dá. Len človek musí si všimnúť, že dačo vysí na stole. To, že... Taký neutrálny, že koniec. Trošku viacej farieb, keby tam bolo takých ostrejších, aby to tak... K tým farbám je vystihnuté dobré prostredie, ale nie je vystihnutý ten život. Na mňa takým upokojujúcim daním pôsobí je taký trocha tónaný, hej, ale tu do toho priestoru povedať. Klasický obraz. Namaľovaná príroda, zatišie. Na to, že sú hnedé to všetko, tak zapadá doslova to na mňa. Osobne, keď by som bola v tomto niekde v galérii alebo niekde, aj vterajšie obrazy sú také, čo síce možno ostriejšie farby, ale nič nehovoriace mne, tak by som si ho určite všimla, lebo to hovorí, čo ukazuje, hej, ale je to taký normálny obraz, hej, ktorý niečo ukazuje. Teraz tie niektoré moderné obrazy sú také, čo neviete, čo na nich je. Ten obraz mi tak pripadal, nič nevraviaca, nechcem povedať reklama, len obraz, nič nevraviaci obraz. To znamená, keď sú na reklame nejaké značky, keď sú na reklame nejakí ľudia, už je to niečo. Ako náhodou proste nejaká grafika, absolútne. Ten obraz je tá grafika. Naša dcéra, ktorá tu momentálne nie je, ktorá síce sa vyjadrila takto, že ten obraz jej vyvoláva taký pocit nesúrodosti, lebo ako podľa jej dojmu sú tam vyjadrené dve obdobia. Tá predná časť na ľavej strane, stromy a zvyšok, podľa nej jeseň, vyjadrenie jesene, teda zobrazenie jesene, a to zadné pozadie vyjadruje zimu. Ja zase tam vzadu vidím, v tom pohorí, aký by bol taký zľadovateľný ten vodopád, úplne takým dojmom to na mňa pôsobí, ale tak v celku, tak dosť tak upokojujúco pôsobí. Tá voda na mňa tak pôsobí takým dobrým dojmom. Keď tak mám povedať jedným slovom, nie je škaredý ten obraz. Proste dá sa naň pozerať. Pekný je, môže vysieť na stene. Splýva s prostredím. Že cigán sa išiel ženiť a išiel spísať ohlasky na farbu. Prišli k farárovi a pán farár mu hovorí, Deži, to takú škaredu sebe bereš. Jo, pán farár, na ňu popatra s mojimi očami. Aj tento obraz pre umelca, pre autora je pekný. A ja ako neodborník vidím tam nejaké vodopády vzadu. Snáď. Hmlu a vodopády. Ale hmla to je z tých vodopádov rozprchnutá voda, ktorá sa znáša takto ešte v povetri. Chyba tam už len Sandokan, ktorý by dole tými vodopádmi zletil. Tak sa zdá, že keď to maľoval, má zo sebou len vodu. Prečo? Keď má niečo iné, tak nie. Vodu, či čo? Takže v takomto, ty hovoríš, že skôr, že je trošku pochmúrny, že nemal tam iskru v sebe, čo by bolo trošku prebralo, hej? By som povedala, že skôr je tak klasicky založený. Ten maliar, že nie je taký na moderný štýl, ale skôr na klasiku. Nejaké, čo takom rozpoložení smutnom, keď maloval ten obraz. Podľa toho, čo chcel autor s tým ako nám ukázať, hej? Alebo proste, ale čo cítil, keď to maloval, akú prírodu vlastne tam chcel nám ukázať. Obrazňuje tam vodu,
jeseň, hej, tieto všetko do úzadia je taká hmla a takto. Čiže tú prírodu, jesennú, zvýrazňujem veľmi pekne. Dá sa takto povedať, že jeseň pani bohatá, farby všetko do zlata. No, takže ak je to tak to je tak. Má vzťah asi k prírode, hej, keď také niečo maluje. No. Ja by som povedal, že nepatrí do televíznej smotanky. Nakoľko my sme veriaci, tak ja v prvom rade začnem tu z kraja. Ja tu vidím ženu, je ako keby kľačala a cop. Tuto vidíte, nejaké prsia, hlava a tu ako keby cop vlasy mala. No, ja to tak vidím, keď verím ako z náboženskej stránky a ešte vám poviem aj koho si ja tam vidím. Podľa Svätého písma ako z Biblie to sa jedná o Hagar, ktorú Saraj ako Abrahamová žena vyhnala, lebo Sara nemohla mať deti. Abraham bol starý, mal 90 rokov, Sara mala 86 alebo koľko už teraz presne neviem. No a keďže mu nemohla ona dať deti, tak mu dala svoju služobnú, že nech jej ako na kolenách porodí syna, že by mali dediča. No lenže ona porodila menom Izmaela, ale keď Pán Boh ku ním prišiel, ako keby traja prišli, hej, ako nejaký pocestný, ale jeden z nich bol ako Pán Boh jej povedal, že o rok príde v tom istom čase, jak je teraz, a že bude mať ako syna. Ona sa smiala, ona tomu neverila, Sara, ale o rok ozaj, že porodila syna menom Izak. A tým pádom, že ona porodila syna, tak už potom tú služku vyhnala preč aj so svojím synom, s Izmaelom, z toho dôvodu, lebo sa bala, že bude on dedič. Lenže Pán Boh im zasľúbil tak, že aj jeho potomstvo bude veľmi veľké, aj Izakovo potomstvo veľmi veľké. A toto, čo tu vidím, tak ja si to predstavujem z biblického hľadiska také, že keď putovali Izraelci z egyptskej zemi, tam boli 40 rokov ako na tej nevyhnanstve, 400 rokov a 40 po púšti putovali, áno. Tak vtedy faraón ich, no to je dlhý príbeh, ale ja to skratím, vtedy faraón ich prenasledoval ako egyptský kráľ, faraón, hej, ľud, že išli preč, lebo ich nechcel pustiť a tým pádom, jak ich naháňali, tak tieto dve pruhy, ja si to predstavujem ako rozdelenie Červeného mora, po ktorom Izraelci prešli. Či mám pravdu, či nie, lebo tak je aj v Biblii, aj čo film som videla, že sa skaly rozostúpili, len tu mi chýba nejaký národ, jak putoval, hej. A ja tu vidím ešte nejakú takú smutnú tvár, toto, a tu ako Nie, to ja nepoložím. A tu je akoby nejaký človek a tu akoby nejaké brnenie mal vpredu. A ešte, keď sa dobre pozrie človek, tak táto časť tu, to je ako časť alebo taká vrch korytňačky by mohla byť. Tu zase vedľa, ako by oči mohli byť a spodná časť ako taká maska, keby bola. Toto zase ten strom tu a táto časť môže byť ako taká zástava v boji, alebo čo ja viem. A tu vlastne ten Izmael, čo manželka hovorila, tu hlava a tu telo, ako by bol pod tým kríčkom prikrytý, lenže on bol ako na púšti a toto je ako časť, by som povedal, čo ja viem, pri tom Červenom mori, hej, alebo niekde tak. A ten vrch toho tu, tam mi prípada ako časť Vyhorlatu, lebo ten je vlastne taký ako by som povedal, že takého tváru. Lebo podľa písma Sion. A zas toto, presne sa neviem vyjadriť, bo neviem, či to je jeleň, alebo či to je osol.
tu je časť horná, chrbát slona, tu sú uši, jedno, druhé a tu je jeho časť dole a tu akoby boli nohy. Vidíte? 1, 2, 3, 4. No podľa toho, čo ja som vám tu o tom hovorila, mne sa zdá, že buď je v dajakej sekte alebo v spoločenstve